Takže čauko, zdravím vás z Tomhámy, ja vás dneska zdravím o PF Call of Duty a ja vás úplne vítam v multiplayer. Samozrejme, dneska som si pre vás prichystal takýto menší zostrih, kde budeme mať zbraň, len čisto budeme hrať so zbraňou Dingo. Ja vám ju vlastne ukážem, to je tento gulomet, už mám ho nastavený, na ňom aj tlmič, mám ho pekne o fialovej farbe. Takže uvidíme, jak tu budeme hrať. Ja verím, že to dám nejak perfektne a tie najkrajšie vlastne zábery vám budem sa snažiť previesť. Dobre, takže si dám úplne klasický core a poďme na to. Máme úplne klasický team deathmatching a nemusíte sa báť, že to bude nejaké divoké alebo neviem čo. Proste budeme robiť čo najviac killov a snažiť sa byť väčšinou stále medzi prvými. A o nič iné nejde, len proste zabíjať. Takže poďme na to. Alright. A už to jede, kámo. A už to jede, kámo. Už to proste jede, už to tam sa proste spustilo a už jiné tam nič nezastavíš, ale proste je zabiješ. Alright, takže dám si tam Dingo. Moja celkom veľmi obľúbená zbranička. Celkom sa mi s ním dobre hrál. Myslím, že už môžeme len vyštartovať. A už len zabíjať, takže poďme Dingo, predveď sa čo je v tebe. Alright, už mám na sve. Pozri sa, kľúky, všetci sa tu narostne rozbehli. Fuck. Nice. Poď. Alright, som až mohol asi... Nice, je to tam headshot. Taký to dostal, že taký to dlho už nedostal. Right. Krásne. Ah. Tak to sa hodíme týmto smerom. Vacha! Nice! Prehoď si to rýchlo, preby si tu ten divoký gulomet. Right. Sme prebytí, ja si myslím, že môžeme ísť, ale som to tam pekne dal. Kámoško, tam není o čom proste. Wow! Nice, máš ho. No, mne to vidíš prebíjalo, ja som ho nestihol tam zaviť. Za 7 sekúnd nám to práve začína. Samozrejme sa neboj tam ich ničiť, proste valcuj všetko, čo vidíš, kámo, a používaj hlavne kvečko, aby sme sa mohli vrátiť na danú pozíciu. A nič nám nezostáva, kámo, už len vlastne ich strelať, takže oni sa nám... Alright. Uá! Krásne, to je presne takto, keď sa rútiš do toho a spravíš tam pre všetkých. Nice, a môžeme prebíjať, kámo. Dobre, teraz som to tak spravil, že som tam vlastne spravil. Tu na to vyzerá zatiaľ. Pozri sa na neho, ako sa tam zakebol, kámo, ani som ho... Tam nespoznal, ale ja to skúsim takto preskočiť. Každopádne, vyskoč, rýchlo. Nice! Mala ale tak kráva šťastie, kamo. Ja vám dám teraz. Takže máme tu ďalšiu mapu. Máme veľmi perfektnú mapu kombine, takže... Poďme na to, kamo! Takže ja už si tam dávam svoju Dingo. A ideme na to. Let's go! Oh yeah. Za 4 sekundy, 3 sekundy, 2 sekundy a bežíme na toho! Dobre, máš to tam zatiaľ to... Okej, bež, tak ďal tu. Myslím, dobre. Je nejak tu už... Ďakujem.
Wow! Ne, nemal som ho. Nice. Takže asi k tomu je dneska toľko z toho Call of Duty Black Ops 3, samozrejme. Tomu sa mi páčilo to videjko, aj keď ja už som to vlastne nestiel až tak, ale nezabudnite samozrejme like, nezabudnite odber, zabudnite zdieľať to video a určite sa vidíme čo skoro v inej časti v Call of Duty, takže čauko. Thank you.